V rýchlom životnom tempe si nemáme čas všímať svet okolo nás. Sme radi, keď vyriešime všetko, čo sa naukladalo na našom stole. Predsa len isté momenty, isté zastavenia nám pootvoria oči a možno aj uistia v tom, že si nežijeme až tak zle. Nemusíme riešiť triviálne veci, napríklad ako prejsť cez cestu, ako vyjsť na chodník, či ako vyzuť si topánky a ponožky. Telesne handicapovaný pán Jozef Kán z Banskej Bystrice tieto problémy mal. Teda stále má, ale už mu v tom jeho osude pomáha jeho najvernejší psík Freddy. A to viete, dvom sa životom ľahšie prepláva. Pred rokmi si svojím rozhodnutím požiadať o asistenčného psa nebol istý, veď mal hrbu problémov postarať sa o seba, nie to aj o štvornohého priateľa. Ako sa Mariana Kovačechová dozvedela priamo od pána Kána, dnes je všetko inak. Freddy, pozdrav. Neviem, či to mikrofón vydržal. Radšej ďalej, lebo má silný hlas. Má silný hlas. Keďže vy ste mali prvého asistenčného psíka v Banskej Bystrici, tak tá cesta k nemu asi nebola veľmi jednoduchá, hlavne dostať sa cez papierovačky a cez úradníkov. To máte pravdu. Keďže som prišiel na úrad práce a požiadal som asistenčného psa, tak na mňa pozerali, že o čo sa vlastne jedná, že čo vlastne chcem. Však predsa existujú len vodiace psy. Musel som im prácne vysvetľovať, že v zákone je, že človek môže požiadať o psa so špeciálnym výcvikom a medzi tieto psy patrí aj asistenčný pes a je to pes, ktorý pomáha práve telesne postihnutým ľuďom. Vlastne všetci, ktorí sa v tej dobe o takýchto psíkov zaujímali, teda cvičitelia a naše občianske združenie, zháňali sme po internete rôznu literatúru o týchto psíkoch, o štandardoch výcviku, čiže všetky tieto dokumentácie som im vlastne musel doručiť, všetké dokumentácie o výcviku môjho psíka, no až nakoniec mi toho psíka schválili. Takže možno aj vďaka vám to majú dnešní žiadatelia o štipku jednoduchšie. No v Banskej Bystrici možno áno. Práve problém bol v tom, že ten pes sa volá asistenčný. V tej dobe práve sa priznávali ľuďom asistenti ako ľudia, ktorí tiež pomáhajú takýmto postihnutým ľuďom. Takže tam vznikol nejaký rozpor medzi tým, že keď máte asistenčného psa, tak nepotrebujete asistenta, alebo keď máte asistenta, tak nepotrebujete asistenčného psa, čo podľa mňa nemôže byť pravda, pretože sú to dve rozdielne veci. Ten asistenčný pes robí niečo iné a asistent zase niečo iné. Vy ste mi povedali, že psíka môžete ešte všeličo doučiť, okrem toho, čo mal v tej výbave, v úvodzovkách, ktoré ste ho dostali. Čo tieto psíky vedia, ja niekedy si myslím, že oni aj rozumejú tej ľudskej reči, pretože ja keď sa rozprávam s ním alebo mu niečo hovorím, že Freddy, toto urob, ukážem mu tak, to choď, tak on to urobí. Kedy chodia asistenčné psíky do dôchodku? No práve tie psíky vykonávajú tú svoju službu pre toho pána len určitý čas a keďže ten psí život je oveľa kratší ako ľudský život, tak tie psíky vlastne vykonávajú tú svoju činnosť pre toho človeka zhruba nejakých 7-8 rokov a potom tie psíky ostávajú takzvané v dôchodku a dávajú sa buď do rodín, ktoré majú o ne záujem a tam vlastne dožijú svoj život. Poviem to trošku surovo, prečo sa tak rýchlo opotrebujú? Tieto psíky tým, že pomáhajú tomu človeku, nemajú ten prirodzený život, ako má bežný psík. Tým, že pomáhajú či už tomu nevidiacemu alebo tomu telesne postihnutému psíkovi, tak sa im často opotrebovávajú kĺby a tým vlastne potom strácajú tú výkonnosť. Ako je to s vodiacimi psami? Tým, že vlastne musia sa prispôsobovať tomu človeku tým svojim krokom, nie prirodzeným pre psíka, lebo bežne pre psíka je prirodzený klus, tak vlastne kĺby sa ďaleko rýchlejšie opotrebovávajú ako bežné u psíka. Najhoršie na tom je, že keď si človek obľúbi toho psíka a žije s ním pár rokov a príde ten rok, keď sa musí s tým psíkom rozlúčiť, tak to je najťažšie pre toho práve postihnutého človeka, pretože tam ten vzťah medzi tým človekom a psíkom je ďaleko hlbší ako bežne pre ľudí. No ale život je už taký, takže s tým musíme počítať a keď sa blíži ten vek dôchodku toho psíka, tak sa snažíme potom získať ďalšieho psíka a život ide ďalej a pokračujeme ďalej. Zober čiapku, Freddy. Poď dokola, Freddy. Pekne obiť ma. Podaj mi čiapku, Freddy. Ďakujem. Ťahaj ma, Freddy. Ťahaj. Ťahaj, tak. A Freddy naozaj ťahá vozík. Tak, ťahaj. Áno, ďakujem. Poď, Freddy, dozadu. Áno, cúvaj. Otoč sa, poďme. Na druhú stranu, tak. Dobre, poď, stoj. Sadni si, láhni si. Urob mŕtvý urob. Dobre, hop, tak. Hop. A odmena pohľadkanie od pána. Keď oni sa tešia z každej maličkosti, im stačí pochvala. On nepotrebuje nejaký pamlsok. Jemu stačí, keď ho pochválim za dobre vykonaný povel. Teraz mi Freddy otvorí dvere, podrží mi, aby som mohol prejsť dovnútra, kde bývam. Bytovkové dvere je ťažké otvoriť aj človeku. Práve tam sa tento pes veľmi uplatňuje,
zlé, keď dvere majú tzv. Brano, že sa ťažko otvárajú a ten psík práve takéto dvere mi drží, kým ja prejdem s vozíkom. Odomknúť ešte nevie. Ešte nevie odomknúť, takže to musím urobiť ja. Freddy, dvere otvor. Podrž dvere pekne, podrž. Prechádzam cez dvere a Freddy mi drží pekne a čaká, kým prejdem cez dvere. A už sme v bytovke. V bytovke a môžeme ísť ďalej. No a keď prídeme domov, tak Freddy ma v momente vyzuje, pomôže mi, povedzme, vyzliec bundu alebo vetrovku a môže oddychovať. Verím, že po tom, čo sme počuli, skonštatujeme, že asistenčný pes nie je rozmarom handicapovaných ľudí, ale priam nevyhnutnosťou. Je tiež dôvodom na prechádzku, témou rozhovoru s okoloidúcimi, podnetom a dôvodom trocha zabudnúť na vlastné trápenie. A to nie je málo. Za ďalšou majiteľkou asistenčného psa sa Mariana Kovačechová vybrala do Hriňovej. Počúvajte nás aj po pesničke. Až zabývame bezradný.
Podľa juhoamerickej legendy stvorili bohovia človeka, keď videli, že je nedokonalý, stvorili aj psa, aby mu túto nedokonalosť pomohol prekonávať. Že môže byť aj terapeutom, to vedia tí, ktorí majú dobré skúsenosti s kanisterapiou, ale tiež tí, ktorí majú zdravotný handicap a bez psa by si už svoj život nevedeli predstaviť. Už pred pesničkou sme sa od pána Jozefa Kána z Banskej Bystrice dozvedeli, ako pri ňom stojí už celé roky pes Freddy. Teraz sa vyberieme za Jankou Zekuciovou z Hriňovej. Stretla sa s ňou Mariana Kovačechová. Na takej kratšej prechádzke sme teraz spolu s vašim psíkom Badym. Čomu vám on pomáha? Lebo vy sa ho pridržiavate? Toho, čo sa pridržiavam, je postroj. Pridržiavam sa ručky, ktorá je pevne pripevnená a udržiavam mi stabilitu, aby som nespadla. A Buddy ako reaguje na aké pokyny? Reaguje na povely stoj, vpred, vpravo, doľava, ako vodiaci pes a k tomu dáva pozor na všetko. Vy ste sa s ním zoznámili niekoľko mesiacov dozadu? No, Buddyho som spoznávala už od šteniaťa. Mala som možnosť sa stretávať aj počas výcviku s ním, aj tesne pred odovzdaním, takže spolu fungujeme už teraz ako sa dá. Pohneme sa ďalej k lavičkám. Vpred, Buddy, poď miesto. Šikovný. Musím povedať, že s nami je ešte aj sympatická slečna, ktorá je asistentkou. Áno, volám sa Barbara Martišová a robím pani Zekuciovej osobnú asistentku. Čo spočíva vaša asistencia? Jej pomáham s kadečím v domácnosti, ak varíme spolu, hlavne uvozím na aute po doktoroch a také bežné práce v domácnosti by som povedala, ako keby aj z rodiny. Je to bežné, že ľudia, ktorí majú nejaké zdravotné ťažkosti, majú aj asistenčného psa, aj asistentku? No, myslím, že pes neurobí aj tak všetko. Napríklad potrebujem pri varení pomôcť, tak to pes neurobí. Sú veci, ktoré nezvládne a takisto zase nemôžem asistenta 24 hodín v kuse pri sebe a potrebujem niektoré veci, ktoré pes zase urobí. Naozaj sa nedá fungovať. Ja keby som potrebovala v noci na WC, tak mne nemá kto pomôcť. Ja potrebujem sa posadiť, presadiť a dostať sa na to vecko, lebo fungujem aj na vozíku, nie som stále iba s opieraním, pretože mám ako dystrofiu, takže to je trošku komplikovanejšie. Ten váš zdravotný handicap máte odkedy? Do 14 som si nevedomovala nejak, že by som bola postihnutá do svojich 14 rokov, ale už teraz mám viac rokov a od tých 14 sa to viezlo dole vodou. Ako aj rodinná situácia bola komplikovanejšia, tak už žijem teraz vlastným životom, vlastnú domácnosť vediem a v živote mi pomáha práve ten pes, ako aj psychická opora to je, lebo už rodinu nemám, takže pre mňa je taká moja rodina ten pes. Toto je ale úplne novúčky pes vo vašej domácnosti, Buddy. Koho vystriedal? Vystrieda Tima, ktorý pracoval tiež ako vodiaco asistenčný pes, ale Timo, on už vekom, aj prácou, už sa mu potrebovali platničky, tak nemohol už pracovať. Teraz vás čaká teda asi veľmi náročné obdobie odovzdať Tima do nejakej inej rodiny. No, pravda, že lebo dá sa povedať, že sme boli závislí jeden na druhom a ten vzťah je tam naozaj aj to puto také dosilné. Smutok je, ja som si už aj nieraz poplakala kvôli tomu, že viem, že musí do dôchodku a že sa budeme musieť rozlúčiť. Niekde v inej rodine bude musieť dožiť svoju starobu a to mi je dosť smutno za týmto. Dá sa povedať, že Timo vám zachraňoval aj život? Áno, a nie raz, pretože ako bol psychická opora, tak tým, že som mala problémy aj s dýchaním, tak by som povedala, že dával pozor na to, aby v noci, keď sa mi stalo akože takéto spánkové apnové, alebo neviem, ako to nazvať, som prestala dýchať, tak zvurcoval doma. Že aby som aj ja stávala a ešte bývam s kamarátkou, tak vlastne hneď ako poplach urobil, že treba stávať, že niečo sa deje nedobré. Ako urobí poplach? Vyskočí na vás, začne vás olizovať, alebo čo robí? Breše? Prvýkrát a teda aj častejšie, keď je to nie veľmi vážne, tak iba štúchá do mňa, že treba sa zobudiť. Ale už bolo aj tak, že bolo vážnejšie, tak tedy štekal v noci. Ako je to možné, že ten pes v noci nespí, že on vycíti to, že vy ste v nebezpečenstve, že ste prestali dýchať? On aj v noci spí, ale zareaguje, že čo sa deje. To neviem, ako vysvetliť, to je psovi, to sa nedá naučiť. Neviem, možno, že určite človek vylučuje nejaké pachy, ktoré dávajú najavo, že niečo nie je v poriadku s tým človekom. Takisto ako majú diabetici, keď majú vysokú glykémiu, tak sladkastý zápach, alebo keď majú veľmi nízku hypoglykémiu, tak je tam trošku ten acetonový zápach, takže je to také, že cítiť určite. Timo, akú úlohu zohrával v tej vašej domácnosti? To, čo teraz bude aj robiť Buddy, so mnou chodil všade, doprevádzal ma všade, dával pozor na cestách, ukazoval všetko, čo trebalo, ťahal mi vozík cez obrubníky, aj udržával stabilitu. A ešte bol taká psychická opora. Hovorí sa, že takýto psík, ktorý je s vami prepojený, je lepší ako psychiater. No, pravda, že ako dosť mi to aj psychicky pomohlo, lebo mávala som dosť ťažké depresie. No a nepomohol ten pes aj začleniť sa, pretože mala som problém aj s komunikáciou s ľuďmi, ja som odmietala rozprávať, mutizmus, no a teraz komunikujem, nemám až taký problém. Keď nás teraz niekto počúva a hovorí si,
prečo ja vlastne doteraz nemám psa, keď ho potrebujem, keď asistent alebo asistentka odídu, potrebujem ďalšiu pomoc, tak čo všetko musí urobiť ten žiadateľ o psa? Musí najprv sa obrátiť na sociálny úrad, aby zistil, či má nárok požiadať, a potom sa môže obrátiť, ak mu priznajú, aj na združenie, buď združenie Pes človeku, alebo aj inú výcvikovú školu, ktorá sa nachádza na Slovensku. Ako dlho trvá to čakanie na psíka? Ja som konkrétne čakala 2 roky na nového psa. Ono sa to nedá hneď, pretože musí sa nájsť vhodná povaha, musí byť zdravotný stav vyhovujúci a takisto výcvik musí skončiť úspešnými skúškami.